Chceš pomáhať prírode, no nechceš žiť v lese ako Tarzan. Chceš riadiť, no nie byť nudným šéfom. Manažment prírodných zdrojov ťa pripraví na to, ako zachrániť planétu a pritom mať štýl. Ideme na to. Manažment prírodných zdrojov je o tom, ako využiť prírodu bez toho, aby sme ju zničili. Je to ako hra na Minecraft, kde musíš stavať udržateľné mesta. Naučíš sa, ako fungujú ekosystémy, ako zarobiť na dreve a biomase a pritom udržiavať prírodu pre budúcnosť. Čo ťa čaká? Matika, aby si vedel spočítať svoje zisky. Sociológia, aby si chápal, prečo sa ľudia hádajú o ťažbu dreva. A jasné, právo, nech si legálny, nie lesný Robin Hood. Plus ekonómia, aby si vedel, čo je dopyt a ponuka aj pri vianočných stromčekoch. A kam ťa to zavedie? Môžeš pracovať v štátnej správe, manažovať lesy alebo drevospracujúce firmy, zakladať ekologické startupy alebo dokonca učiť ostatných, ako obhospodarovať zdroje. Popus úzdu fantázii. Úspešné ukončenie študijného odboru Manažment prírodných zdrojov ti umožní vykonávať prácu, ktorá ťa bude baviť aj naplňať. Prečo je tento odbor skvelý? Pretože z teba spraví niekoho, kto dokáže spojiť technológie, prírodu a biznis. Naučí ťa, ako riešiť problémy, viesť týmy a analyzovať údaje. Takže ak si majster v riešení hlavolamov, toto je niečo pre teba. A čo je najlepšie? Štúdium ti otvára dvere do sveta. Od práce v zahraničí po spoluprácu s vedátormi a vynálezcami. Je to odbor pre tých, čo chcú niečo viac, než len sedenie v kancelárii.